Počas kvetného víkendu oslavili mladí ľudia z celého sveta na diecéznej úrovni 35. Svetový deň mládeže. Poprvýkrát sa tak stalo aj v Poprade. Program prebiehal jednak v grécko-katolíckom chráme svätých apoštolov Petra a Pavla a tiež v Dome kultúry, kde sa mládež stretla s biskupom. Stretnutia mladých ľudí na kvetnú nedeľu prebiehajú od roku 1985, kedy Jan Pavol II. Vyhlásil Svetový deň mládeže. A tak vznikla tradícia, že sa stretávajú pápež s mladými a zároveň aj biskup vo svojej diecéze, vo svojej eparchii sa stretáva s mladými svojho územia. Vždycky je to spojené už aj s kvetným víkendom, teda od piatka sa stretnú mladí, majú nejaké workshopy, modlitba, nejaké skupinky a potom je vyvrcholenie v nedeľu, kde sa stretne aj spolu s otcom arcibiskupom v našom prípade. Poprvýkrát sa mládež zišla v Poprade, najprv v chráme svätých apoštolov Petra a Pavla, kde prebiehalo aj odovzdávanie certifikátov o ukončení školy animátora dobrovoľníka. Organizátori týmto krokom chcú preniesť radosť mládežníkov a entuziasmus ich viery aj do iných kútov Prešovskej archieparchie. Pre mňa s mladými stretnutie je vždy také obohacujúce a viete, bez tých animátorov ja si neviem ani predstaviť prácu s mladými ľuďmi. Čiže som im veľmi vďačný za to. 2 roky dobrovoľne študovali, aby boli nápomocní a viedli mladých ľudí k poznaniu. Ich posolstvo je jasné. Podávať vieru ďalej, šíriť, tak ako apoštoli šírili evanjelium svojim životom, tak na šatke nás učili presne to isté. Mladú generáciu privádzať ku Kristovi. V prvom rade je to prospešné pre nich. To chcem zdôrazniť, pretože tí ľudia zakúsia čosi viac ako je nejaká len tradícia. No a potom oni sú napomocní práve v tom centre Juskovej voli, ktoré máme pre mládež, ktoré zriadil náš otec arcibiskup metropolita Jan, ale zároveň pomáhajú potom aj vo svojich farnostiach. A pomáhajú aj na takýchto stretnutiach. Do Popradu prišlo okolo 400 mladých ľudí. V programe pokračovali aj popoludní. Mesto Poprad poskytlo priestory Domu kultúry a príslušníci mestskej polície dohliadali na pokojný priebeh a bezpečnosť všetkých účastníkov. A práve v Dome kultúry bol priestor na rozhovory arcibiskupa s mládežou. Týždeň pred Veľkonočnou nedeľou si pripomenuli aj slávnostný vstup Ježiša do Jeruzalema, ale aj iné témy, ktoré sa mladých ľudí týkajú. V takomto spoločenstve sa stretnú opäť o rok vo Svidníku.